Dobrý deň. V dnešnom návode si ukážeme, ako si nadstavíme vernostný program. Čiže základné nadstavenie vernostného programu realizujeme na položke vernostný systém, pod položke nastavenie. Otvoria sa nám nadstavenie, kde najprv vidíme informácie, tým sa momentálne nebudeme venovať, týkajú sa toho potvrdzujúceho e-mailu, ktorý dostáva klient po vstupe do systému. My sa budeme teraz venovať kartám, síce expirácia kariet, môžeme si nadstaviť, kedy chceme, aby expirovali, či nikdy po štvrť roku alebo po roku, a kedy expirujú body. To všetko súvisí s motiváciou nákupného správania klienta. Môže byť kľudne nikdy. A potom je tu hlavné pravidlo, v ktorom sa určuje, za koľko minutých eur pri nákupe, koľko získa bodov zákazník a akú výmennú hodnotu má jeden bod. V prípade, že chcete verným klientom alebo členom klubu poskytnúť 10% zľavu, tak toto je ideálne pravidlo. Čiže za 1 euro, 1 bod a ten má hodnotu 10 centov. Systém nám vygeneruje príklad, ktorý tu nám vidíme. Čiže pri nákupe za 36 eur získava zákazník 36 bodov, ktorých výmenná hodnota je 3 eurá. Systém to zaokrúhluje. Niekedy je však vhodné priradiť väčší počet bodov, ale pritom zachovať to isté pravidlo. Dá sa to napríklad tak, že zmeníme tu na 1 euro na 10. Za 10 minutých eur dostane zákazník 100 bodov a znížime hladinu bodu. Nebude to 10 centov, ale bude to 0,1 cent. Uložíme. A vidíme, že pri minutých 83 eurách zákazník získava nie 83 bodov ako v minulom, ale 800 bodov, ale ich výmenná hodnota je 8 eur, čiže zostáva tých 10%, ale tých 800 bodov, tá cifra je motivujúcejšia ako pri tom predošlom príklade. Čiže takto sa nadstavuje základné pravidlo vernostného systému, na základe ktorého potom systém prepočítava každý nákup klienta. To je všetko, ďakujem.